Dole dáme trošku grilovacieho korenia, lebo ho budeme robiť na grille. Potom tu máme trošku orange pepper od nášho kamaráda Davidka, Davidkovo kožení. Tak jemne, primerane. A dáme ešte aj trošku barbecue korenia, zmes so solou. So solou opatrne, lebo v každom korení je trošku soli. A tu ale dám predsa trošku nami urobenú sol s medvedím cesnakom, ktorý sme si boli nazberať sami. Zhruba pred mesiacom a pol, keď sme robili svoje domáce klobásky, tak sme si kúpili aj túto krásnu panenku. Teraz som ho vybral z mraziaka a bola naplnená fajným klobáskovým mäsom. Teraz to len dám do toho prichystaného pácu, taká je krásne obalená, zavrieme janskou v skle a dám to do chladičky. Panenku dáme na rozpálenú panvicu, aby sa nám dobre zatiahla, a potom ho dáme piecť do trúby. Otočíme z každej strany, aby každá strana bola pekne zatiahnutá, a potom nejakú pol hodinku alebo 3/4 maximálne necháme topieť v rúre. Kebyže to robíme vonku na grille a máme plynový, tak v plynovom to robíme tak možno celé do 15 minút. Rúru sme si predohreli zhruba na 200 stupňov a dáme to tam na tú minimálne pol hodinku, nech to nie je zase moc spečené, nech je skôr taká medium. Panenku máme hotovú, piekla sa nám tak zhruba 35 minút, pozrieme sa, ako sa nám upiekla, či je taká medium. A áno, je tak krásne, vnútri je jemne ružovkastá a taká má byť. Aby bola jemná, chutná, nespečená.